Nám to tu už trošku rozvoniava a dnes to bude veľmi špeciálne. Sonia, poď, ideme sa... Dnes budeme robiť z konope, ale pozor, aby ste si nemysleli, že tu propagujeme marihuanu, tak sme si na pomoc pozvali takého garanta, supervízora nad touto témou a nad tým, že to je všetko legálne, a to je pán doktor Ivan Minárik. Peter Minárik. Ona vás má rada ako Ivana, ale pán doktor, dôležité je, že ste tu. A čo je dôležité je to, čo Sonička naznačila, že budeme hovoriť o semiačkách z konope. A konope, ako vieme, existujú dva druhy. To je vaša šálka kávy, aby ste nám Dáte si kávu? Teraz nie asi. Neskôr? Dobre, neskôr. Je to vaša záležitosť, takže vysvetlite našim diváčkam, že dnes to tu nebude o nejakých drogách, ale naopak bude to o niečom pre život veľmi zdravé. Bude to o niečom veľmi zdravom, bude to o konopných semiačkách, ktoré sa pripravujú z cannabis sativa, to je v podstate druh konope, ktoré neobsahuje tie psychotropné látky, alebo iba takmer v nulovej hodnote. A naopak, tie semiačka, z nich sa môže vylisovať veľmi kvalitný olej, ktorý obsahuje tzv. Esenciálne mastné kyseliny v nadbytku a v dobrom pomere omega-6 a omega-3. To znamená, pre náš život sú tieto, čo ste povedali, omegy veľmi dôležité a bude fajn, ak sa naučíme pracovať s takýmto olejom a dostane sa k nám do jedálnička. Určite áno, ako jeden z takej komplementárnej výživy alebo z nejakej takej pomôcky. Je to skutočne funkčná potravina, to si povieme, čo si to. Tak, pán doktor jasne naznačil, že si to dnes povieme a to znamená, že ja vám v tejto chvíli ďakujem, pretože vaša chvíľa ešte dnes príde a presúvame sa k Peťovi. No, včera sme nevarili, ale triasli sme tú tortu. Torta mala obrovský úspech. Napísali sme vám na sociálnu sieť, že recept sa dozviete. Rovnako cez víkend vám ponúkneme aj recepty, ktoré pripravuje Peťo. Dobrý deň. Dobrý deň. Nechcela ma k vám Sonička pustiť, ona sa tu teraz cíti ako ryba vo vode, lebo že sa jej veľmi páčite. Ste ženatý? Nie. Výborná správa, aj pre Soňu. Ale v každom prípade ideme variť a chystať, respektíve z toho, práve toho oleja. Už ste sa s tým niekedy stretli, varievate s tým, alebo len špeciálne kvôli nám ste pripravovali recept? Špeciálne kvôli vám a... Ale zaradíte to, čo poviete? Zaradíme to, áno. Dobre, tak je to zaujímavá súrovina. Nech sa páči. Takže dnes si pripravíme prvý recept tuňaka, ktorý bude obalený v takej kruste s cornflakesov. Preto sme si to tu ukázali. Tie cornflakesy ste normálne chytili a tak ako ich robím ja, že ich... Mažďary plus opražené konopné semiačka. A vlastne takto sme si to tu opiekli, ogrilovali, aby sa nám tam vytvorila tá krusta. K tomu sme jedna vec je krusta, prepáčte, len ak dovolíte, takto to len pootočím na kameru, aby bolo vidieť, že ten tuňák je vnútri surový. Áno. Ale je to takto správne, je to chutná, takto to jedlo má. Takto by malo byť. Dobre, tak aby ste sa náhodou nezľakli, že krusta je tvrdá a tuňák nie je hotový. K tomu si pripravujeme konopno-cicerové pyré s takým konopno-cicerovým šalátikom. Super, tak vy si to pripravujete, ale my nevieme ako, takže rozprávajte, čo ste spravili. Takže v podstate cicer si uvaríme vo vode alebo s nejakou bylinkou. Záleží na tom, akú chuť do toho chceme natiahnuť, či rozmarínu alebo slaninku tam môžeme trošku dať. A tým, že konopné semiačka už sú v podstate v takom stave, že buď sú opražené, alebo v podstate sú olúpané, tak ich pridávame až na záver. A to pyré, keď máme uvarené zmeknutý cicer, tak si ho rozmixujeme a zakomponovávame tam tie konopné semiačka do toho. Keď hovoríte o rozmixovaní, tak v podstate ten cicer aj s tými semiačkami rozmixovávame. Aj s tými semiačkami, aby sme natiahli chuť. A teraz ich nahrievate? Teraz si to už zmiešate? My už to máme v podstate už predpripravené, trošku hotové. Už je to hotové v podstate. No lebo viete, že by som sa hnevala na vás, keby ste nám to mixovali. Viete, musel si to zmixovať dopredu, aby sme sa počuli navzájom. Dobre, takže to je pyré. Takže to máme pyré. To vyzerá veľmi dobre a určite to môže byť aj taká klasická zmena, ak má niekto rád stále len zemiakové pyré, tak môže si robiť aj cicerovo-konopné. Fajn. A tento šalát? Tuto máme taký šalátik na teplo. Áno, vy ste, aký je šikovný. Šalátik na teplo z čerstvého ciceru, teda uvareného, z červenej šošovice a pražených konopných semiačok, ktorý je dochutený koriandrom, solou, korením a... Máte tu koriander? Koriander už máme vnútri nasekaný. Chcela som ho ukázať, že ako vyzerá nenasekaný. Dobre. A čo to je? To je tá červená šošovica? Červená šošovica, ktorá je tiež taký príjemný doplnok. Keby sme náhodou nemali červenú šošovicu, tak môžeme použiť klasickú, aj malú, zelenú. Aký máte, Peter, názor na to, že možno nekúpiť si cicer surový, alebo ako to povedať, ale kúpiť ich už v tých slaných nálevoch? Ja mám skorej názor toho, že lepšie si to je variť sám všetko, aby si človek spravil. Pretože úplne inak to chutí
chutí samozrejme. Keď už sú tie veci v náleboch, tak už sú spracované dopredu a ja si myslím, že človek, keď si to urobí sám, tak je to o mnoho lepšie. Je to jasné. A hlavne vieme, čo v tom máme. Dobre, my sa teraz rozlúčime, lebo predpokladám, že za chvíľku to budete servírovať, ale dnes nám ešte Peťo spraví ďalšie 2 recepty. Teraz ešte taká, ak dovolíte, osobná otázka. Určite si všímate aj ženy, zvlášť keď ste ešte slobodní. Áno. Všímate si aj, že aké majú viečka? Že či im padajú? Tak všímam si to. Fakt? Ale vy si všímate také mladé, ktorým nepadajú tie viečka. Viete, to padá už len nám, starším. My sa o malú chvíľu budeme venovať práve tejto téme, ale predtým sme pre vás pripravili zaujímavé informácie o známych ženách, ktoré si viečka dali spraviť a vyzerajú skvele. Tak zaujíma tie ženy naozaj všeličo. Sú tam zaujímavé otázky, napríklad, či možno operovať viečka po problémoch so štítnou žľazou, alebo či sa dá po operácii šoferovať auto, či si môžu nechať muži operovať viečka. Pán doktor ešte stále ordinuje, takže môžete posielať otázky na damskyklub@stv.sk. A my tu varíme s Peťom, varíme z konopných semiačok, čo sme si povedali, že je priam super bomba, super potravina, o ktorej sa teraz začalo veľa hovoriť, pretože sú to produkty, ktoré majú obrovskú nutričnú hodnotu. Z vášho hľadiska takého kuchárskeho, nemá to nejakú špecifickú chuť, ktorá teda sa veľmi ťažko spája s nejakými inými chuťami? Alebo aj vôňu možno? Chuť ani aromu to nemá nejak silnú. Viac menej tam sa jedná o tie nutričné hodnoty, o ten obsah tej súroviny v podstate, že je veľmi silný a veľmi vysoký obsah tých nutričných hodnot. Tak vy to viete oceniť aj to, pretože dnes tá kuchyňa nielen o tom, ako to chutí, ako to vyzerá, ale aj akú to má hodnotu. Ano. My už tu pražíme tie konopné semiačka, ktoré dodajú nejakú chuť, alebo je to len na ozdobu? V podstate pražíme si ich aj kvôli tomu, aby sme uvoľnili tú Počkajte, chucni. Peťo, toto môžem aj ja robiť, aby vám neprihorali, pretože pražíme ich na sucho mimochodom. Peťo, čo vy pražíte na oleji? Prečo nepražím? Nie, čo vy pražíte na oleji? Na masle si tu uvoľňujeme mrkvičku, ktorú budeme dávať ako prísadu tej polievky mrkovej. Toto nepražíme na oleji preto, lebo v podstate každé semiačko obsahuje nejaký ten svoj olej. A mrkvičku zasa nerobíme na oleji konopnom, pretože ten sa používa len zastudená. Zastudená. Vtedy je najzdravší. Hej. A v tom treťom hrnci sa nám čo robí? V tom treťom hrnci máme pripravenú už mrkovú polievočku. Vyzerá nádherne. Ako ste ju robili? V podstate sme si zarestovali mrkvu na cibulke. Pridali sme na masle. V podstate na masle sme si zarestovali cibulku s mrkvou. A pridávali sme potom trošku múky, aby sa nám to v podstate takú dýšku sme si spravili, hej. Áno. Pridali sme trošku vývaru zeleninového, povarili sme to, pridali sme smotanu a rozmixovali, dochutili sme to solou, korením a budeme tam pridávať na záver. Tak poďme to urobiť, lebo ten záver už máme. Ja odložím, Peťko, tie semiačka, aby nám tu nezhorali. Dobre, stačí? No jasne. Myslím si, že stačí. Tak dávame teraz na tanier tú mrkvovú polievku. Krémovú. Ste to vymixovali všetko? Áno. Ste fantastickí, že ste prišli taký pripravení. Teraz povieme, tú ložku si tam budeme dávať na maslo, čo sme si pripravili. Áno. Môžeme urobiť aj na oleji, alebo na masle? Ja skôr preferujem zeleníka, by mala byť na masle. A neprepaluje sa nám to maslo príliš? Zase musí človek vedieť odhadnúť ten stupeň toho. A vy to viete? Ja si myslím, že hej. Dobre, nesmrdí. Zatiaľ nesmrdí, odhadli ste stupeň. A teraz dáme si to dozdobíme v podstate konopnými semiačkami. Áno, krásne to vyzerá. Ukážme tú polievku v detaili. Ukážme to, ako nádherne vyzerá. Áno, je to taká polievočka, že si myslím, že aj pre deti bude ideálna. Myslím si, že áno. A hlavne aj v tomto období, keď je vlastne už sa zjesenieva, tak je dobrá, pretože je to taká polievka na zohriatie, áno. Krásne farebne, jesenne vyzerá. A dáme tam, čo tam dávate? Aké dáme tam výhonky, to sú vlastne šisomix, to sú výhonky z malých alebo z rastliniek. To nám tak pekne dozdobí a majú takú prirodzenú chuť, každý ten výhonok. A dozdobíme si to konopným olejom. A tu ten má, ukážte, či má nejakú vôňu. No ja mám trošku nátku, ale nejako výrazne to nevonia. Výrazne nie. Čo je ale zasa dobre, pretože to neprebíja žiadne chuť. Neprebíja žiadnu chuť, presne tak. Dobre, tak takáto vyzerá tá polievka, takto krásne jesenne. A my necháme Peťa pripravovať ďalší recept. Čo to bude? Len nám povedzte. Tak ďalší recept bude vlastne marinovaná repa. Tá bude s takým... Repa myslíme ako červenú repu, hej. Repa, áno. Červená repa, ktorá bude s takou krustou z medu a lupaných, to bude dobré, lupaných konopných semiačok a so šaladou, so malým šalátikom z